to všetko deťom, šťastiu treba, slnko a modrý kúsok neba, piesok a v izbe s hračkami, dva veľké bosky od mami. Čo všetko deťom šťastiu stačí, hrozienko sladké na koláči, každý deň jedna hodinka v náručí svojho ocinka. Čo sa dnes deťom najviac ráta, mať ocka ako kamaráta, maminu dlaň a popritom mať vždycky lásky plný dom.